Veľa ľudí si často myslí, že človek s handicapom sa celý deň ľutuje a narieka, aký je život nefér. To však určite nie je môj prípad. Našťastie žijeme v dobe, keď aj ako vozíčkar môžem pracovať, cestovať a robiť mnoho iných vecí, napríklad investovať peniaze do lepšej budúcnosti, a to vďaka Finaxu. Aj keď sa môže za niečo nemožné, pre mňa to bolo napríklad kedysi chodenie, dnes dokážem prejsť pár krokov sám. Podobne je to aj pri investovaní. Už malý začiatok, pár eur mesačne, môže mať v konečnom dôsledku obrovskú hodnotu. Dôležité je nebáť sa, skúšať nové veci a hľadať spôsoby, ako zlepšiť svoju situáciu. Investovanie cez Finax je jednoduché, pretože to zvládnem z domu za svojím počítačom alebo dokonca z mobilu. Pre mňa je to veľmi pohodlné riešenie. Investovanie nie je len o peniazoch, ale aj o tom, že preberáme kontrolu nad svojou budúcnosťou. A to môže spraviť každý bez ohľadu, či chodí po vlastných alebo jazdí na vozíku. Ak si otvoríš účet vo Finaxe cez link v popise do konca februára, získaš vďaka mojej spolupráci s Finaxom skvelú zľavu. Rok ti budú spravovať vklady do výšky 2000 eur zadarmo. Maj však na pamäti, že s investovaním sa spája aj riziko.